OK. Takže dobrý deň, dámy a páni. Dneska vás vítam pri videu, kde budem natáčať, ako uh, stiahnuť mod do Minecraftu. Takže na tento mod budete potrebovať Chrome, áno. Potom nejaký mod, ktorý chcete stiahnuť. Ja tu mám napríklad Siriakari Horror mody, to čo on hral v tom. A potom potrebujete CurseForge. Takže stiahnete si CurseForge, ak neviete, tak iba pôjdete do Chromu, napíšete CurseForge a tuto pôjdete, tuto stiahnete. Tak, teraz, keď máte CurseForge, tak pôjdete do CurseForge. Áno, vytvoríte, pôjdete sem Create, napíšete meno a napíšete tú verziu toho modu, hej. Keďže ja už to mám spravené a dáte potom create. Hej, dáte napríklad, ja mám 1.19.2, takže ja mám napríklad toto. Teraz, toto je môj folder. Teraz, urobíte jednu vec. Ja už to tam mám všetko pridaté. Keď chcete niečo urobiť, tak pôjdete do Chromu, pôjdete na YouTube a pôjdete na to video, kde to majú. Máme tam nové polštáře. Čiže keď máte modpack. Pretože modpacku si môžete toto všetko zobrať. Všetky módy modpacku majú toto. Teraz pôjdete sem, otvoríte toto, stiahnete. Ja už toto stiahnuť tam mám, hej. Teraz pôjdete takto a dáte si to na plochu, áno. Ja už to na ploche mám, áno. Teraz, hej. Teraz rozkliknete to a všetky tieto súbory, teraz to máte takéto súbory, áno. Ja otvorím toto, dám open folder a tu mám, že mods. No, dám tieto brodky open folder a mám tu, že mods, hej. Teraz, tuto by som normálne nič nemal, áno, ale ja už tu tie módy mám skopírované. Takže toto všetko, tuto kde je Siriakari horror módy, premestíme sem, hej, ale ja tu už nič nemám. Teraz, čo urobíte? Keď už to tam máte, tak sa pozrite, ak by ste tam niečo nechceli, napríklad toto, tak by ste to dali iba preč, aby ste to tam nemali, áno. Dobre, teraz všetko toto zavrete, idete do CurseForge. Áno, teraz máte tu tieto módy, áno, nič zaujímavé, hej, máte tu nejakého World Edit, Slenderman, John, nejaký End of Herobrine. No, a teraz musíte si všetko updatenúť. Áno, úplne všetko si updatenite, pretože to nebude fungovať. Tak, máte všetko updatenuté, áno. Teraz, čo urobíte? Takže to úplne všetko máte a úplne môžete ísť, dáte play a máte tam ten horor. Ale našiel som teraz, ako si stiahnuť mod, ktorý viete hrať aj s kamarátmi. Úplne toto viete hrať s kamarátmi. Môže sa to všetko bugovať. Áno, buď to lagy, ale môžete to hrať s kamarátmi. Potom môžete si tam aj pridať shadere. Áno, takže keď si chcete pridať shadere, tak urobíte jednu vec. Dáte tieto vec, open folder. Pardon, tak toto nie. Takže máte tu tieto veci. Teraz môžete si tu pridať akýkoľvek shader, áno. Nič také nezvyčajné. Teraz teraz ako spraviť, aby ste si dali, aby s vami mohol hrať kamarát. Áno? Takže bude normálne to isté, toto čo tu máte, bude hrať s vami akýkoľvek kamarát. Takže niečo potrebujete Chrome, napíšete Essential Minecraft, pôjdete sem, tuto, dáte download, stiahnete, teraz pôjdete sem, dáte toto, otvoríte to, tu vám to stiahlo. Keď počkáte, kým sa vám to otvorí.
OK, tu sa otvorila, áno, tu dole. Potom best the ways to play Minecraft. Teraz pôjdete sem. Select your launcher. Select the Minecraft launcher you want to use. Pôjdete. Keď chcete hrať iba normálne s kamarátmi, tak dáte Minecraft launcher, ale keď chcete hrať módy, tak vždycky si kliknite CurseForge. Keď chcete hrať módy s kamarátmi, tak si kliknite CurseForge. Áno, dám CurseForge. Teraz nájdem si toto. Nájdete si toto. Dajte Forge, dajte to meno, a daj update a nainštalujete Essential. OK, takže Essential sa vám nainštaloval. Teraz máte nainštalovaný Essential. Pôjdete do CurseForgeu, máte tu už Essential, áno, úplne všetko. Ak by ste chceli shader, tak to dám do ďalšieho videa. A ak by ste chceli niečo, tak tam napíšte, ak by ste chceli aj shadery. No a teraz už iba dáte play. Máte tu úplne aj tie zbranie, hej. A hlavne musíte mať normálnu verziu Minecraftu. Dáte hrať. Toto video je celé bez strihov, aby ste všetko videli, ako sa robí a aby sa tu aby ste všetko videli. Keď počkáte, keď sa toto spavne, máte tu už úplne všetko, TCZ, Timeless and Classic Zero, a to je toto, nejaký týpek, Antlers, Apollyon, Better Cave Dweller, Carton Cat, Golden Sweet, Freecam, Freelook, všetko, úplne všetko, úplne všetko. Teraz, startne sa vám Minecraft. Okay. OK, počkajte, kým sa ho nainštaluje. OK. A teraz máte tu toto všetky veci, áno, Essential. Teraz pôjdete do single playeru. Urobíte si hociaký svet, áno. Kreatív, survival, áno. Dobre. Počkajte. OK, tuto to predstrihnem, aby ste to videli.
OK, teraz, keď ste sa dostali, tak ste tu a už asi budete vidieť nejaké tie zmeny. Potom tu máte všetky tie potrebné veci, áno, tuto sú nejaké divné vezičky, taký Weeping Angels, horror, neviem, že či toto sem dobre. A potom paraglideri nejaký. A hej, to funguje v poriadku. Sa mi to hej. Ježiš. Hej, a môžete do toho uletieť. Dobre, potom keď si dáte survival, tak máte tam aj ten oheň, že tú teplotu. Potom tu máte tie kamery. Tu máte nejaké End of Herobrine vecičky. A tu máte už aj tie guny. Áno, toto je podľa mňa najlepší mod. Ale typci sa vám tam už aj tak budú spawnovať. Klasicky. Hej, a potom máte tam úplne všetky guny. Napríklad AKčko, vyskúšam. Hej, sú tu všelijaké tieto veci. Neviem, že čo je toto. Mám pocit, že to je pivo. A tak. No a to by bolo asi pre toto video všetko. Tak dúfam, že ste sa naučili, ako toto, ako, ako správne nainštalovať Minecraft. No a ak by ste chceli aj tie, ako sa to tie shadery, tak napíšte do komentárov a dajte lajky. Tak čaute.